Dnes sa zameriame na poslednú Linuxovú distribúciu tejto série MX Linux a povieme si aj nejakú históriu tohto operačného systému. MX Linux je stabilná a užívateľsky prívetivá Linuxová distribúcia založená na Debiane. Je známa tým, že kombinuje výkonnosť, jednoduchosť a efektivitu v jednom balíku. Predvoleným desktopovým prostredím je XFCE, no dostupné sú aj verzie z KDE Plasma a Mate. Systém je navrhnutý tak, aby bol ľahko použiteľný aj pre nových používateľov, no zároveň dostatočne výkonný a flexibilný pre skúsených užívateľov. Obsahuje aj vlastný balík nástrojov MX Tools, ktoré uľahčujú správu systému. MX Linux vznikol ako spoločný projekt dvoch komunít, Mepis a Antix. Mepis bola známa pre svoju jednoduchosť a stabilitu, zatiaľ čo Antix sa zameriaval na nízke systémové nároky. Ich spolupráca odštartovala v roku 2014 s cieľom vytvoriť systém, ktorý by bol moderný, ale zároveň nenáročný. Prvá stabilná verzia MX Linux vyšla v roku 2016. Odtedy si distribúcia získala silnú komunitu a pravidelne sa umiestňuje na popredných miestach v rebríčkoch ako DistroWatch. MX Linux má množstvo výhod. Výborná stabilita vďaka základni Debian Stable, veľmi nízke systémové nároky, ideálne pre starší hardware, bohatá sada vlastných nástrojov na konfiguráciu systému a skvelá komunita a dokumentácia. Je to ideálny systém pre ľudí, ktorí chcú mať kontrolu nad systémom, ale nechcú stráviť hodiny nastavovaním všetkého od nuly. Ďakujem ti za zliadnutie. Určite budem rád za like, odber a nejaký ten komentár. A zároveň v popise videa sa nachádza aj dobrovoľný príspevok cez Buy Me a Coffee, cez ktorý mi môžete prispieť nejakým tým eurom, aby som mohol pre vás vymýšľať ďalšie skvelé videá. A ak vás natoľko tento operačný systém zaujal, v popise videa sa taktiež nachádza československá Linux komunita, ktorej som a vie vám pomôcť so všetkým ohľadom Linuxu. Vidíme sa na budúce.